predchádzajúcich videách som vás pozvala na prechádzku popri pláži v Protarase. Dnes sa pozrieme, ako to vyzerá pod hladinou. Nech sa páči. Hĺbka podo mnou asi 3 metre. Pozrite sa, ako som vzdialená od pobrežia. Tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá pod morom. Asi 4 metre podo mnou a kamene. Veď to uvidíte. A znovu sme trošku ďalej od pobrežia a šup ho pod hladinu mora. Tak ho mám pod vodou. Plávanie v tomto mori je veru čistá láska.